Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? Tak, dobré ránko, ja sa momentálne nachádzam na stanici v Piešťanoch a čakám na tatina, ktorý má sem prísť z Trenčína, len zase klasicky mešká, pretože idem na jedno vyšetrenie, čo mám vlastne stále problémy nejaké s močovými cestami, tak sme tu našli nejakú kliniku, takže chodím teraz sem. Ale čo je dôležité je to, že som sa dnes po veľmi dlhej dobe opäť rozhodla vlogovať a ako si môžete všimnúť, tak ostatní youtuberi, všetci youtuberi sa snažia svoju techniku zlepšovať a ja dnešný vlog točím mobilom. A to, prečo to tak je, sa dozviete vo vlogu, ktorý vyjde pravdepodobne v nedeľu, takže si ho určite pozrite, pretože je to celkom vtipno smutná storka. No a dnes už poďte so mnou. Tak, ja už som s tatinom a práve sedíme na raňajkách. Už sme boli aj u doktora po časenku. Môžem tento požičať? Jasné. Boli sme u lekára po časenku a máme ešte takú hodinku, takže sme sa išli najesť, lebo ja som zomierala od hladu, stávala som o 5:00, čo sa mi teda bežne fakt nestáva. A nie je to pre mňa úplne jednoduché vstať takto skoro. Takže teraz raňajkujeme, potom ideme doktorovi na kontrolu, no a ja potom idem opäť na vlak naspäť do Bratislavy, pretože mám nejaké povinnosti, musím dostrihať video, plus dneska ideme s Peťom a s Bačom asi točiť jeden prank, takže mám dnes taký pracovný deň. Chutí nám. Takže máme tu raňajky a teraz vlastne čakáme, kým prídeme na radu, takže sme si to tak spríjemnili. Máme ale poradové číslo 9. Robíš reklamu doktorovi. Už ideme od lekára, mám výsledky, všetko som mala dobre, čo je super. A teraz mi ide vlastne z Piešťan vlak až o 2 hodiny, takže tatino sa obetoval. A rozhodol sa, že ma zavezie do Bratislavy, aj mi je trošku blbo nejak od žalúdka od rána, takže radšej ma hodí, nech tu nemusím čakať a potom ešte ísť vlakom. A dnes ma ešte čaká nejaké také pracovné nasadenie, takže sme spolu. Tatina ide do roboty. Idem pracovať. Aj keď by si nemal, pretože sa necítiš dobre už druhý deň. Ale dobre mi je. Hashtag Jozef Mám lieč soplík, sa. mám soplík. No, typický chlap. Nie, ale veľa takto pracuje a potom je vyčerpaný. Ja to poznám, Jozef, ja to poznám. Will I come to life? Akurát som prišla domov a to som si mohla myslieť. Tento ešte spí a cez moju polovicu postele. Peťo. Čau. Nedrž ma. Čau. Nedrž ma, som rozospatý ešte. Čau. Čau, Peťo. Je nejak 10:30, ja som teda akurát prišla, lahla som si a ešte si asi na chvíľočku pôjdem zdriemnúť, keďže som stávala o 5:00, tak na hodinku 2 a potom pôjdem na obed a pracovať, takže sa vám ozvem, sa pridám ešte k tomuto leňochodovi, ktorý tu spinká. Je 13:35 a hádajte, kto má ešte šlofíka. Idem vám ju natočiť. Tak to dopadne vždycky, keď si po obede ľahne do postele. Tak 3 hodiny spí. A teraz ju stať v žiadnom prípade nedostanem. Musím počkať, kým sa sama zobudí. Dobré ránko. Au. Nehehe. Ty za to môžeš. Dobré ránko, ideme na obed, keďže už sme stali obidvaja. Ja som stal už dávno. Tak ja som stala. Keďže som bola veľmi hladná a veľmi rozospatá, tak som vám nezavlogovala síce obed, ale nebolo to nič extra, žiadne terno. Ale čo je dôležité, tak sme si kúpili, čo to nesieš? Ružové šampanské, pretože proste oslavujeme život. Proste sme alkoholici skôr. Oslavujeme. Ale ty si to povedala krajšie. Nie, kúpila som aj jahody a dám si večer, že 2 deci šampanského s jahodami. Keď príde Bača, ponúkneme ho. Yep. OK. Ideme... Stop. Čo ideme robiť?
Ja idem strihať video teraz a ty nám otvoríš šampanské. Ja sa idem osprchovať, lebo Inak aj ja. som spotený aj sa rušam. A ja vonku bolo o 10 ráno, keď som prišla domov pred mojím šlofíkom, asi 33 stupňov, o 10. Takže môj frajer ma tu nechal upratovať, tak tu upratujem, skladám prádlo, viete ako vykladám práčku a on tu robí kávovar, sa snaží spraviť. A takto sa nám sušia obliečky na posteľ, pretože nemáme tak veľký sušiek, aby sme to tam dali, takže yes, milujú to tady. Ešte nalož umývajdu. Môžeš si mi to povedať už druhý raz. Lebo som tu prvý raz nezapla kameru, máš problém? Mne stačí povedať raz, aby som naložil umývajdu. Nalož umývajdu. Fuj, nekvapkaj s tým po zemi! Prádlo mám vyvešané, byt je uprataný, teda relatívne uprataný, ale čo je dôležité, volal mi kuriér a prišiel mi balíček, zakryť adresu, prišiel mi balíček, tak sa teším, keď ho odbalím, ale ako prvé idem do sprchy, pretože mi je extrémne teplo a v tieto dni, keď je vonku 3 milióny stupňov, sa potrebujem sprchovať aspoň 6 krát. OK, tak minimálne 2, 3. Konkrétne ten nožik dám radšej preč pri mojej šikovnosti, ďaleko odo mňa a určite si potom nám sadnem. A toto, môžem pozrieť, áno, toto sú topánky, ktoré som objednala tatinovi. Je to NMDčka, pretože tatino úplne miluje NMDčka, chcel nejaké na leto a tie sú fakt krásne a hlavne hrozne pohodlné. A toto sú moje v poradí už 385, ale nemôžem si pomôcť. Ultra Boosty. Krásne. Milujem ich. Mám takéto isté už čierne, no a teraz mám takú blečiu farbu. Takže budem dvojčkovať s tatinom. Vždy, keď mi príde takáto krabica od Queens, tak si spomeniem na moje mačky, ktoré by si z toho urobili ich doupie. Ale na nešťastie mi chodí do Bratislavy, takže mačky si ju moc neužijú, takže bude na smeti. Dobrý deň. Dobrý deň. Ideme sa malovať? Dáme si keksík? Neporosím si keksík. Až ten je zdravý. Neporosím si, ja som zjedol veľa ráno. Ja som videla, že mi zmizlo pol balíka. Ako môžete vidieť, ja už som ako tak nachystaná, snažila som sa dať tak relatívne dokopy, keďže ideme točiť video. No a už prišiel aj Bača, takže poďme na to. Oh yes, ideme točiť. Red Bull sponsored. Fidget spinner sponsor. A tak to by mali mne platiť, nie? Ja som nič nedostala. Čo, pekné teplúčko vonku, nie? Ježiš, to je tak dobré, že je tak teplúčko. No. Milujem to. Ja taký. Tak, už sme na mieste, klasika, naša obľúbená obchodná, kde sme točili aj náš úplne prvý spoločný prank, čo je štipcovací prank. A začne nás trošku bať, akože, jak to bude vyzerať, takže to video bude fakt super, však uvidíte to. Akurát, že je tu mega veľa ľudí, tak to tu chodí proste stále. A chalani tu už plánujú, ja som toho nejak zapojená tiež, takže som zvedavá, tak držte mi palce, keď mi ich teraz budete držať, keď to pozeráte, už je to zbytočné, ale aj tak proste snaď to vyjde. Aha, vieš, že som sa počkal do slova. Čo si chcel povedať? Vieš, že s ním vieš vyriešiť problém aj inak ako slovami. Takže máme pauzu pri natáčaní a Baťo sa išiel najesť, Peťo sa... Sorry. Ježiš, ja že už to je drezím. Peťo sa išiel vyvetrať trošku. A máme prvú časť za sebou. Teda rozmýšľala, ešte si vymením úlohu s Bačom a pôjde točiť Bača a pôjdem ja. Ja rozmýšľal, že tak bude. Aha. Takže vraj to tak bude. Ja som ti Peťa pripravil a ty ho teraz zničíš. Ty vole, ale neviem, či to budem vedieť. Jasne, že budeš vedieť. Nie je to tak jednoduché, ako to vyzerá. Ja som mal slúchatko, kde mi hovoril Bača, mikrofón tutok bol človek a ja mu niečo hovorím, čakám, čo mi povie Bača, aby som mu povedal. Medzi tým ten človek niečo hovorí a nepočúvam toho človeka, čakám na Baču, Bača nepočuje tiež toho človeka, potom mu idem niečo povedať, povie niečo Bača, ja počujem v hlave svoj hlas, Bačov hlas
hlas toho Aska, človeka. oni stále nevedia, čo točíme. A točíme video. Také video, také schizofrenické, že mám v hlase hlavy. No, takže... Hlavy, mám hlasy v hlave. Hlavy v hlase. Hlasy v hlave. Aj to. Tak práve sme dotočili prank a ja si myslím osobne, že to dopadlo lepšie ako mohlo. Proste fakt, že som prekvapená, že som to aj ja zvládla, zapojila som sa. Takže mám z toho radosť. A to, čo si myslia chalani, tak to je toto. Ja som sa strašne pobavil. Aj ja. Ja som sa tak smial, že som nevedel tú kameru držať rovno. A ja Takže presne. kurník, musím to stabilizovať, ale musím sa aj smiať teraz čo, tak som to tak vyrovnal. A ja som presne tak. A ty čo? Vyšlo nám to, mám radosť, pretože akože báli sme sa hrozne. Ja nie, ja som sa tešil. Ale budeš dlho strihať. Ty vole, to bude tak na 10 hodín. 5 hodín. Máme to zladené. Yes! Už sme doma! Boli sme si ešte sadnúť na limču, teda ja som si dala gin tonic, chaloši si dali niečo iné. A oni idú teraz na motokári, ja idem strihať video, aby zajtra mohlo výjsť. A potrebujem sa ich zbaviť, pretože mi to stále kecajú v predsieni a ja už musím ísť pracovať. Peťušo, Áno, pamäťovky. pamäťovky máme tu. A idste, ja idem pracovať. Dobre, poďme jazdiť. My jedeme Knihu! Knihu ti nájdem. Fajno. Ako hodnotíš deň s nami? Stačí, rozumiem. Ja som si myslel, nebolo to úplne úžasné. Teraz to ideme zabudnúť. Čiže poď s nami. Nie, ja musím spracovať. A však práca nemá nohy. S nami a s našimi snami. Jo. U mojej mamy. Akože Ja by aj som takto strašne asi chcel nestihnem vidieť. zostrihať do zajtra a budem to musieť vydať v sobotu, ale... Ale never mind, idem fakt robiť. Sorry. Takže bola som momentálne v strede strihania a prišlo mi zase extrémne zle, ja neviem, čo to mávam proste poslednú dobu. Dostala som extrémnu migrénu, ako sme dotočili video. Mám to na chvíľku sa utlmilo. No zase prišlo, tak som prišla domov a dala som si Ibalgín. Začala sa mi hrozne, ale že hrozne točiť teraz hlava. Je mi úplne zle od žalúdka, proste absolútne nevnímam proste nič, fakt mi je na hovno. Mám celkom dobrý cukor proste. Tak som zavolala Peťovi, nech sa vrátia, lebo tu nechcem byť sama, fakt sa bojím byť sama, keď mi je takto. A pôjdem si láhnuť, ale potrebujem, aby niekto kontroloval, akože aj cukor a aj tak celkovo. A proste vôbec nerozumiem, čo mi je, fakt. A vlastne s týmto sa s vami aj rozlúčim, pretože teraz asi prídu chalani, alebo Peťo, alebo neviem, ako to sa dohodnú, lebo som ich vytiahla zvonku. A pôjdem si láhnuť, idem sa iba odmalovať a idem si hneď láhnuť, lebo takto zlo mi nebolo dlho. Keď sa mne stalo vlastne každú chvíľku niečo. Dobre, tak ďakujem vám krásne, že ste si pozreli tento vlog. Je mi ľúto, že to ukončujem takto trošku neúplne pozitívne naladeno, ale snáď teda pri ďalšom to bude lepšie, teda určite to bude pri ďalšom lepšie, pretože viem, čo bude ďalší vlog a teším sa naň, takže sa vidíme. Čaute.